že najväčšími zlodejmi, teda ja som samozrejme pre našu opozíciu absolútny Lord Voldemort, hej, platí ten, o ktorom netreba hovoriť. A ja som spáchal všetko a za všetko som zodpovedný. Na konci dňa vlastne z funkčných politikov som bol asi jediný vo väzení. A jak na vás reagovali väzni, keď ste prišli do väzenia? Pozitívne. Rátali ste s tým, že možno už nevidíte niekedy von? Že ako na to reagovala vaša pani manželka, vaše deti? Prečo sa toľko spájate s kokainom? Musíte proste fičať minimálne na kokse alebo na heroíne, na čomkoľvek proste a ako náhle sa poškrabete na nos alebo niečo, to 100% s tým súvisí. Odpočúva vláda občanov? Je pravda, že sa pije v parlamente? To by ste videli na tom hlasovaní. Koalícia vždy pije menej ako opozícia. Keď sa mi stane 2 roky, že ma nikto neodpočúva, tak mám pocit, že som už akože nezaujímavý. Že som Odpočúvajú vás? Ja som pravidelne odpočúvaný, však moje nahrávky sú všeobecne dobre známe. Prepáčte, že je aj v parlamente podľa vás korupcia?